informácie o vydaní organizačného poriadku miestneho úradu mestskej časti Bratislava Vajnory. Toto som predkladateľom ja, či poviem úvod pár úvodných slov. Cieľom organizačného poriadku poviem, že má mať dva ciele. V prvom rade, áno, hlavným cieľom je zosúľadiť interné procesy na úrade, zvýšiť efektivitu a zároveň má dopad aj na popis organizačného poriadku z pozície pozícií na to, aby spracovania niektoré činnosti sa neduplikovali, boli jednoduchšie. Možno spomeniem, prejdem jednotlivé referáty, kde sa zmeny týkajú, a to sa týka oddelenia vnútornej správy, napríklad, kde bol presun z pôvodných 0,2 pracovného fondu z úseku hospodárskej správy na posilnenie referátu správy registrátora evidencie obyvateľstva, matriky a ohlasovne, kde sa pridával 0,4 pracovného fondu a zároveň sa posilňoval referát administratívy zákona 211 na 0,6. Čiže toto bola jedna zmena. Zároveň, čo je cieľom, takým dlhodobým, je posilniť alebo zefektívniť prvý kontakt pre občana. Môžeme to volať klientské centrum, to znamená, že naozaj, aby občan bol jednoduchšie na jednom mieste vybavený, aby sa nestretával s takými vecami, že musí vybavovať si jednu vec pri pokladni, druhú vec vydávanie lístku na stavebnom úrade a podobne. To znamená, že budeme sa snažiť centralizovať a vytvárať nejaké klientské centrum pre občana a zgrupovať tento prvý kontakt pre verejnosť. Zároveň, čo je zmena, je rozdelenie úseku pri hospodárskej správe na samostatný referát vlastných investícií a príprav, nakoľko pozícia investičného referenta zasahuje do viacerých oblastí, jednak stavebných vecí, jednak hospodárskej správy, takisto dosť aktívne bude participuje na príprave projektov, na dotačné schémy a tak ďalej, takže z tohto hľadiska sme pristúpili k zmene a rozdeleniu na samostatný referát. Čo je takisto zmena, bola zrušená pozícia poradcu starostu a bola otvorená pozícia konzultant pre rozvojové a dotočné programy. Toto vychádzalo aj z niektorých našich diskusí na zastupiteľstve, že máme sa orientovať alebo zamerať pozornosť na prípravu či už väčších, či už menších projektov, ktoré sa koniec koncov aj ukázali tento rok a vychádza to z výsledkov, kde sme boli úspešní, či už sú to niektoré malé dotačné programy v oblasti investície do úradu, či už pomoci futbalistom a tak ďalej. Takže čo sa týka ešte dôležitej informácie samotného headcountu alebo celkového počtu pracovníkov na úrade, rozdiel je plus 0,4, inak celkový rozsah zostáva nezmenený. Čiže 0,4 úväzku, tak 0,4 úväzku, čo je práve na tom referáte registrátora evidencie matriky. Čiže tam je plus, to je zase dôležitá informácia, ktorá s tým súvisí. Nech sa páči, aby poslanci otvorili diskusiu, k tomu to budú. Pani poslankyňa Devnárová. Ďakujem, ja mám len dve otázky. Jedna je, že vlastne by ste, keď sa menili tie pozície, že poradca starostu a konzultant pre rozvojové a dotačné projekty, to vlastne ide o tú istú osobu, len sa to ináč volá, no? Nie. To už bude niekto iný? Bude to pán Artur Soldan, ktorý pôsobil na pozícii prednostu, ale v podstate dohodli sme sa jeho pridanou hodnotou, alebo v podstate silnou stránkou je, že vie pomáhať práve pri menších a stredných projektoch, takže vnímam to zase z pozície mňa ako, poviem tu teraz, lídra toho úradu, identifikovať aj silné stránky ľudí, kde môžu priniesť pridanú hodnotu, takže jedna sa o pána Soldana. A potom ten referát vlastných investícií a prípravy, to je vlastne niečo také, ako robil pán Svátek. Áno, to som myslela. Áno. Dobre, lebo to je ako dosť potrebná funkcia. Tak. No a ešte tretiu otázku.
Chcem sa vám spýtať, že vlastne celý tento proces návrhu zmien, tak v porovnaní nejakých finančných nákladov, ako je to doteraz a potom? Či tam narastie nejak objem financií, ktoré sú potrebné práve na tieto, na pokrytie týchto zmien, alebo nie? To možno nadviažem aj na ten úvod. Čo sa týka finančného plnenia, nemá to dopad. Čiže zostávame v tých istých nákladoch. Na druhej strane otvorene poviem, že mám ambíciu sa pozrieť aj na finančné plnenia, pretože pracovníci úradu nemali dlhodobejšie, alebo teda v histórii, alebo dlhodobejšie tak, než v histórii, mali aj v histórii, ale dlhodobejšie navyšované mzdy, takže určite plánujem v rozpočte na rok 2020 sa pozrieť aj na túto oblasť, čo bude predmetom rokovania zase rozpočtu. Pán poslanec Zeman. Ja by som rád na to reagoval. Toto bolo aj požiadavka od viacerých občanov, vlastne od nástupu nového starostu, že teda aj aký bude organizačný poriadok, čiže cením to a určite viacerí občania budú radi. Predpokladám, že to bude aj zverejnené na stránke. Mal by som dve otázky. Takisto bavili sme sa o nejakom referentovi pre šport, ako keby osobitnom, k tomu teda neprišlo nakoniec. Je tu, tuto je vlastne navýšenie, to je 0,4, čo je na 3, a to je presne na referáte kultúry, športu, zahraničných vzťahov a knižných fondov. Tuto sme intenzívne pripravovali aj so zástupcem alebo členmi kultúrnej komisie a takisto aj kultúrnej obce, poviem to doslova tak, ako vo Vajnoroch máme, pretože to, čím sa hlavne vieme pochváliť a čím sú Vajnory jedinečné, okrem toho, že to je jediná v meste, tak je to naozaj bohatá studňa kultúry a kultúrnych tradícií. A na toto... Tradícii. Naše politické slovo. Hej, učím sa od teba, pani poslankyňa. Takže toto je naozaj vec, kde ten tlak a ten fokus určite musíme smerovať. Ako napríklad dnes, aj čo sa týka obsadenia pozície kultúrneho referenta, kladieme tam veľmi vysoký dôraz na to, aby skutočne tam bola pridaná hodnota, aby tie Vajnory to pocítili. To je možno iba takú skúsenosť, že keď sme mali dožinky a zúčastnil sa dožinkového sprievodu aj pán primátor, tak bol doslova šokovaný, keď zbadal, že ako si my tu Vajnoráci nažívame a čo tu vlastne my robíme. Takže toto je naozaj potvrdené, že Vajnory sú v tomto jedinečné. Čiže áno, odpoveď na otázku je, že bol posilnený tento referát a plánujeme tam pridať aj v tomto silu a moc. Zároveň ešte, keď môžem skočiť do reči, musím toto naozaj pochváliť pracovníkov úradu, pretože som počas týchto akcií, či už to boli dožinky, či už to boli hody, či už to boli kolegovia z družobného Alviana, a iné kultúrne akcie, tak naozaj som zistil, že na úrade naši pracovníci sú srdciari a je to tým, že Vajnory sú taká rodina. Je to proste tak, je to cítiť aj tu na úrade a veľakrát naši pracovníci tam idú dobrovoľne, otázky, čo sa týka odmien, nepadajú, samozrejme ja sa im snažím sa za to poďakovať nielen slovne, ale aj v tom jednom mesiaci, kedy je výplatný a v tomto naozaj silne pomáhajú. Bez tohoto by sme veľmi ťažko vedeli tieto akcie v takomto rozsahu a s takýmto oficiálnymi kapacitami, ktoré sú v rámci organizačnej štruktúry naplniť, takže za toto naozaj úprimná vďaka všetkým ľuďom na úrade a takisto aj v kultúrnej obci, ktorí sú, nazvem to tak kultúrna obec. Chcel som sa k tomu prednostovi vlastne opýtať, že či teda bude potom obsadená na novo a kedy a či už máme nejaké návrhy alebo akým spôsobom? V súčasnosti pozícia prednostu nie je obsadená. Identifikoval som aj na základe toho, že sme sa s pánom Soldanom dohodli, že bude sa venovať viacej týmto rozvojným projektom, že je ešte potrebná aj pre mňa, aj pre úrad nevyhnutnosť viac aktívne byť v procesoch samotného úradu. Takže v súčasnosti určite plánujem pozíciu obsadiť, pretože nevnímam ako vhodné, aby pozícia prednostu nebola obsadená, pretože som presvedčený, že starosta má byť inde, starosta teraz nemyslím akože miestom, ale má byť zainteresovaný v inej agende, má byť zainteresovaný v rozvojových projektoch, získavanie financií,
pretože takisto ako pán odpovedal na začiatku, skutočne ten rozpočet je, ktorým sa kúri, svieti, ale ak chceme niečo rozvíjať, tak to treba hľadať niekde inde. Takže z tohto hľadiska momentálne určite budeme obsadzovať prednostu, ale v súčasnosti cítim, že ešte toto riadenie alebo túto pozíciu chcem zastávať ja, takže v blízkej dobe to v budúcnosti nie. A posledná poznámka k tej valorizácii. Počúvam to teda tu už dlhšie, že sú to dlhé roky, čo neboli valorizované platy. Ja by som len potom poprosil, aby sme to takisto nejakým spôsobom transparentne robili, aby to minimálne, akože nemusí to byť ako minimálne, aby teda bolo, aby tam nevzniklo napríklad nejaké podozrenie, že však majú, aj takto majú na nejakých prémiách a čo ešte chcú, čiže aby sme to naozaj ako tú prípadnú valorizáciu, aby sme to robili transparentne. Pokiaľ je to možné, ako hej. Každopádne zhoda je v tom, že v rozpočte na rok 2020 určite chcem zamerať pozornosť takisto na odmenovací systém na úrade. Ak ma v tom pani poslanci podporíte, a pani poslankyňa, aby mi berať. Pani poslankyňa, Pokrivčáková. Ja som v diskusie o tom rozpočte, ja sa všetkým tak chcem spýtať, čiže ak som to správne pochopil, ak konzultant pre rozvoj a dotočné projekty bude takisto k dispozícii našim spolkom a subjektom, ktoré by mohli žiadať dotáciu. Takže to, aby respektíve ten nie len dotáciu v mestskej časti, ale dotáciu od rôznych subjektov, čiže bude robiť nejaký rešerš, že kde všade sa dá tá dotácia získať, bude poskytovať konzultácie, ako tie projekty podať, správne to pravko? V podstate áno, dneska to už tak funguje, pretože takisto bol participoval na projekte pre futbalu si držal. To je v pohode, že aby sme to potom aj správne odkomunikovali tým ľuďom, ktorí by o tom mohli mať záujem a bolo by aj jasné, že kedy im je k dispozícii. Druhá vec, čo sa týka toho referátu vlastných investícií, pripraviť tam už aj máme, alebo viem, že to bol dlhodobý problém. Máme tam človeka, dokonca musím povedať, že dlhšie sme to nevedeli obsadiť, nároky boli vysoké, pretože mal som ambíciu nájsť človeka takého, ktorý je aj stavebný dozor, či nám vie s takýmito vecami pomôcť a aby to bol aj rozpočtár, to znamená, vedel robiť nejaké predpokladané hodnoty zákazky. To možno súvisie práve s tými chodníkami, že istý čas trvá, kým sa niektoré veci nastavia. Je to úplne normálne, prirodzené, myslím si, že vždy, keď sa mení tandem vedenia, tak je to prirodzené vec a funguje to na nejakú vec. Takže to nie je ani v zlom, ani v dobrom, je to úplne prirodzená vec. Posledná otázka. Či už? Dobre, môžem ešte. Bavili sme sa o tom, že pán Soldan bude robiť teda projekty menšie, stredné. Ako budeme riešiť veľké, lebo ma zaujímalo. A druhá vec, že prednosť sa zatiaľ teda obsadení nie je. Tam plánujeme tiež nejak výberové konania, alebo... Jak som spomenul, momentálne prednosť sa, poďme od konca, prednosť sa obsadení nie je v súčasnosti. Akože výberové konanie otvorím, ale z dlhodobu plánujem obsadiť tú pozíciu. Myslím si, že moja pridaná hodnota ešte musí byť na zavedení minimálne. Teraz sme nastavili alebo popísali organizačný poriadok, a ono je jedna vec organizačný, alebo poriadok, alebo štruktúru napísať na papieri, to je veľmi pekné, ale ďaleko náročnejšie ju implementovať do praxe, aby začala fungovať. Takže toto je ten náročnejší bod, pričom si pokladám za dôležité. Hej, pričom si pokladám za dôležité a správne, aby som pritom bol a nezbavil sa tejto zodpovednosti. A ďalšia otázka, čo sa týka väčších projektov, vždy to funguje, malo by to fungovať v nejakej súčinnosti, že styčný dôstojník, ktorý je na úrade, ktorý vybavuje všetky podklady k tomu a tieto veľké projekty na to, aby mali patričnú hodnotu a kvalitu, tak sú externí konzultanti, alebo teda externí, externých zdrojov na to, aby sme mali naozaj istotu a zároveň aj nikdy, ale zvýšenú istotu správnosti predloženého projektu. A to už súvisí aj s riešačom, aj prípravou daných vecí. Toto berieme na vedomie? Hej, čiže neskomujeme. Dobre. Ak teda nie sú ďalšie otázky, berieme na vedomie a prechádzame do bodu číslo 13 a to je návrh stiahnuté. Návrh dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Vy ste povedali úvod k tomu na začiatku. Ako?
Tu sa hlasu, že... Ale to si nechto znesenie normálne, že je pripravené. Dobre, tak pardon, za sme to vrácam sa naspäť. Takže dám slova Árovej komisii. Uznesenie číslo 80, informácia o organizačnom poriadku miestneho úradu mestskej časti Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní berie na vedomie informáciu o organizačnom poriadku miestneho úradu mestskej časti Bratislava Vajnory. Dávam hlasovať? Okay, tak dávam hlasovať, nech sa páči. Konštatujem, že za 8 poslancov, proti 0, zdržalo sa 0. Zobrali sme materiál na rozhodnutie, tak?